아니라 lebo my sme Zdajko, jak sme boli mali, medzi nami je 6 ročný rozdiel. A keď sme boli mladšie, stále to bolo, nekradni mi veci, ty si mladšia, nejdem sa mnou na diskotéku a tak. A vlastne čím sme vlastne rástli a tak, sme si vytvorili tak úžasný vzťah a sme sa navzájom podporovali. A nič nie je podľa mňa viac, ako keď vidíte niekoho z rodiny ozaj šťastného. Podľa mňa to je v živote najdôležitejšie, byť šťastný, milovaný a hlavne si to ukázať. Lebo podľa mňa všetci, čo sme tu, si musíme ukázať, ako sa navzájom ľúbime a rešpektujeme. A ja ťa mám strašne rada a ľúbim ťa a som strašne rada za Milana, za všetkých ľudí tu a prajem im len to najlepšie. Povedať všetky tie akoby stereotypné želania do života a to, ako sa ľudia našli a ako títo dvaja naozaj, odkedy ich poznám, tak bolo jasné, že spolu patria. A človek si až potom uvedomí, že tie stereotypy majú svoj význam, že oni vznikajú, pretože sú pravdivé. Takže by som možno túto časť prenechal aj na neskôršie, ale chcel by som asi svoj príhovor venovať tomu, že na obrade som počul, ako bolo povedané, že manželstvo nie je, keď to budem parafrázovať, prechádzka ružovou záhradou, ale je to zdolávanie prekážok. Musím povedať, že ja s tým nesúhlasím. A nie je to vôbec zdolávanie prekážok, je to prechádzka ružovou záhradou. Človek toho správneho partnera, tak naozaj kvalita toho života, ten život sa úplne zmení a je to len o tom partnerovi a potom o tej rodine a je to neporovnateľne lepšie ako čokoľvek, čo predtým človek zažil. Takže ja si myslím, že je to prechádzka ružovou záhradou a prajem vám, aby ste pociťovali to isté každým rokom od teraz až. Krásnych dní, aby boli šťastní až 100 rokov.
Ale bola tam jedna taká krásna veta, ktorú sme s Milanom vyberali, že
nie je dôležité sa veľakrát stretnúť, ale stretnú sa raz a raz sa veľa vždy.